začneme. Tak dovoľte, aby som vás privítal všetkých na 11. neplánovanom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období. Vítam poslanecký aktív, hostí, zástupcov médií a všetkých ostatných pracovníkov mesta. Neplánované zasadnutie sme realizovali už na poslednom, že pripravujeme niektoré materiály ako reštrukturalizácia úverov, čerpanie fondov, rezervného fondu a tak ďalej, tak sme sa snažili do poslednej chvíľke to dať tak, aby sme nemuseli zasadnúť dvakrát mimoriadne, takže máme dneska 3 materiály, podarilo sa nám dohodnúť s bankou definitívne veci teraz. Takisto rezervný fond sme mali jasný a reštrukturalizácia úveru takisto sme doťahovali, aby sme to dali dokopy. Limit bol v podstate posledný august, čo sa týka rezervného fondu, lebo potom už podľa novej zákonnej úpravy sa nemôžu ako robiť z hľadiska nákladovosti čerpanie fondov po 31.8., lebo mnohé mesta a obce robili úpravy ešte aj v decembri a potom lietali výsledky vláde, tak robili taký zákon, že do 31.8. je čerpanie z hľadiska ako nákladovosti povolené. Takže ešte raz vás všetkých vítam. Poďme na kontrolu uznášania schopnosti. Podľa toho, ako mi dali podklady, je 11 prítomných. Zatiaľ sa ospravedlňujem, pán Dado príde trošku neskôr, asi 10 minút. Ospravedlňuje pán Korintuš, pracovné povinnosti, pán Rajec, rodinné dôvody, pán Rehák, bez udania dôvodu, pán Suchánek, pobyt v zahraničí a pán Wolf, pracovné povinnosti. Neviem, ešte pani Stráňovská. Pán primátor, pani Stráňovská mi teraz volala, že je na ceste, pokazilo sa jej auto, že dorazí do 10 minút. Dobre, takže môžeme začať, lebo konštatujem, že nás je z 19 poslancov 11 prítomných, čiže sme nadpolovičná väčšina. Tak môžeme ísť podľa ďalších bodov programu. Mimoriadne zastupiteľstvo bolo zvolané v súlade s rokovacím poriadkom, zákonnými normami. Niektoré veci upresníme ešte teraz, lebo sme niečo vyjednali ešte s bankou lepšie, ako sme vám dali do materiálov pred 2-3 dňami. Takže to potom budeme komentovať pri prerokovaní toho programu. Je to len zlepšenie, nie zhoršenie, takže není dôvod. Takže konštatujem 11 prítomných, sme unášania schopní. Skrutátorky budú v zostave pani Granátová, Jamburová, Kaňovská, Masárová. Máme všetkých. Overovateľov zápisnice určujem pána Porúbana, pána Kvasničku. Návrhovú komisiu navrhujem v zložení pán Antal, predseda, pán Bušík, pani Chromiaková. Dávam hlasovať o predloženom návrhu, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že sme jednomyselne. Kto? Tak čo, hlasoval za, len mal zlú farbu, dobre? Ja som myslel, že ste niektorí farboslepí a vy si to všímate. No, zdvihol pri za, tak preto. No a dajte pozor, samozrejme, aby sme si nespochybňovali svoje veci. Takže môžeme prísť k programu dnešného Mestského zastupiteľstva. Program mal 3 body: čerpanie rezervného fondu, reštrukturalizácia úverov, navýšenie úveru na rekonštrukciu materských škôl. Má niekto pripomienky k programu? Ak nie, dávam hlasovať o predloženom návrhu. Kto je za predložený návrh? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že sme prijali program dnešného Mestského zastupiteľstva, budeme sa ním riadiť. Takže prvý bod programu pod tlačou 1 je čerpanie rezervného fondu. To bude prekladať pani Barcichová. Potom by som dal slovo aj ekonomickej komisii ako pán Rafaj. Takže začneme týmto bodom programu. Nech sa páči, pani Barcichová, ako stručne predložiť.
Prajem dobrý deň, vážený pán primátor, vážení poslanci a ostatní občania, prípadne neobčania mesta Dudice nad Váhom. Na dnešné mimoriadne mestské zastupiteľstvo sú predložené, tak ako hovoril pán primátor, materiály 3 body, ktoré uznesenie očakávame s tým, že prvým je použitie rezervného fondu na kapitálové výdavky. Určite ste si všimli, a táto sála je dokladom toho, že Mestský dom kultúry sa postupne rekonštruuje, aby bol modernejší, vyhovoval viac požiadavkám doby a postupom týchto jednotlivých miestností by malo byť ďalším, teda je to rekonštrukcia bábkovej sály, súčasnej bábkovej sály v Mestskom dome kultúry. Je to nazvané na účely digitálneho kina. Digitalizácia kina, respektíve technológiu digitalizácie kina máme v rozpočte mesta, pretože je tam prísľub a zmluva s audiovizuálnym fondom na spolufinancovanie tejto technológie. Časť sa platí z príspevku, časť sa platí z úveru, ktorý poskytuje audiovizuálny fond a teda je tam spolúčasť mesta. V prvom kole je to 9,5 tisíca a potom samozrejme úroky a splátky úverov. Tieto máme v rozpočte, som spomenula, a s tým, že teda samotná rekonštrukcia sály je projektovaná vo výške 530 000 eur. Čo sa týka projektu ako takého, nie som odborník stavbár ani proste nejaký technológ, nič, takže bližšie je možné tieto materiály pozrieť na odbore výstavby. A mňa zaujíma z pohľadu ekonomiky teda táto suma, je to 530 000 eur. Vedenie mesta, na čele teda s pánom primátorom, dávame taký návrh, že by sa táto rekonštrukcia sály, bábkovej sály súčasnej, financovala z vlastných zdrojov. Tak ako bolo povedané, zapojenie rezervného fondu, prípadne zapojenie cudzích zdrojov financovania je možné iba do 31.8. bežného roka. Preto je to na mimoriadne mestské zastupiteľstvo. V závere dôvodovej správy, ktorá je teda stručná, máte stav rezervného fondu. Tak ako bol 1.1. sú tam všetky uznesenia, ktoré sa dotýkajú čerpania, prípadne tvorby, čo bolo teda záverečný účet mesta rezervného fondu. Všetko, každé čerpanie je schválené mestským zastupiteľstvom, tak ako požadujeme alebo navrhujeme schváliť aj týchto 530 000. Stav rezervného fondu po realizácii tých uznesení, ktoré boli doteraz schválené, by bol 713 000 eur, po odpočítaní 530 000, ak teda schválite použitie týchto finančných prostriedkov na daný účel, zostane v rezervnom fonde 183 000. 530 000 je horná hranica použitia, samozrejme sa pôjde do verejného obstarávania pri jednotlivých prácach, jednotlivých ucelených častiach rekonštrukcie tejto sály, takže predpokladáme, že tam nejaké úspory budú. Čerpanie rezervného fondu bude v súlade s vecným a časovým hľadiskom samozrejme účtované, čiže faktúra, ktorá bude znieť na 15 000, bude toľko aj zúčtované čerpanie rezervného fondu, tak ako sa zaplatí dodávateľovi prác, len pre vašu informáciu. To je z mojej strany všetko. Až máte otázky, skúsim odpovedať. Ďakujem pani Barcíkovej, privítal by som a pani Stráňovskú. Takže už do hlasovania potom 12 prítomných, tak som konštatoval. Ešte sa ospravedlňujem, som zabudol Janku Valigurčinovú privítať medzi nami, lebo dnešným dňom končí pani Rajcová, je na iné zamestnanie. Prednost si vybral Janku na sekretariát, tým pádom zdedila aj funkcie zapisovateľa mestského zastupiteľstva a všetko, čo k tomu prináleží. Tak ešte raz ťa vítam a nech ti to dobre píše. Takže môžeme pokračovať v tomto bode programu. Požiadal by som predsedu finančnej komisie o stanovisko finančnej komisie. Ďakujem. Ekonomická komisia na dnešnom zasadnutí prejednala dopodrobna tento predkladaný materiál a bol jednohlasne prijatý. Z 5 prítomných všetci 5 hlasovali za prijatie tohto materiálu. Pokiaľ mám slovo, by som chcel len spomenúť, že tento materiál i nasledujúce 2 materiály, ktoré sa týkajú dnešného zasadnutia, sme včera prerokovali na zasadnutí poslaneckého klubu za naše mesto a taktiež všetky materiály boli schválené jednohlasne. Ďakujem. Dobre, preložíme do slovenčiny jednomyselne. Jednohlasne, to by bolo jedným hlasom, pán referent, to by bolo
ale musím sa trochu aj obveseliť, dobre, aby sme mali aj ďalšie veci. Ďakujem za stanovisko. Ja by som dal stručne slovo ešte hlavne kontrolórke, ktorá sa vyjadruje. K čerpaniu rezervného fondu nie, iba k úverom. Dobre, až úver. Takže jedno slovo sme dali navyše infláciu. Dobre, otváram rozprávu k danému bodu, kto má otázky k týmto veciam. Viete, dlhodobo sme to takto plánovali, že pôjdeme do týchto vecí. Upresňovali sme podmienky, ako to urobiť. Nakoniec sme sa zhodli, že to urobíme ešte do konca roku, aby sme plnili ten dlhodobý plán revitalizácie kultúrneho domu. Mala by to byť viadučová sála, aj pre malé jazviskové formy. Chceme ju zariadiť tak, aby bola na úrovni 21. storočia, aby sme tam neboli povykývaní v nejakých sedačkách, aby ľudia, ktorí chodia aj na digitálne kino, ale hlavne aj na ďalšie malé javiskové formy, aby tam boli v pohodlí, aby to malo úroveň aj akustickú, aj všetko. Takže ideme vlastne len o tom, čo sme už predtým schválili, aj rozpočet, projekt na túto akciu v rozpočte tohto roku. No a myslím si, že len naplňame tú dlhodobú koncepciu toho, čo sme povedali pred rokom. Má niekto otázky na predkladateľku pani Barcíkovú? Ak nie, uzatváram rozpravu. Dávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Návrhová komisia navrhuje uznesenie číslo 212/2015 znení. Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu na úhradu nákladov súvisiacich s rekonštrukciou bávkovej sály v Mestskom dome kultúry na účely digitálneho kina v sume 530 000 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že počtom hlasov 12 uznesenie číslo 212 bolo prijaté. Ďakujem. Poďme na ďalší bod programu pod redakciou 2 je reštrukturalizácia úverov. Úverov máte množné číslo preto, lebo boli tam dva varianty, ako to urobiť, tak sme to dali ako do jedného. Čiže vyrokovali sme z všeobecnou úverov, nám dala najlepšie podmienky, tak sme sa, ako sa to robí, že podaj prv zoberieme celú ruku, tak keď nám dali ten úver 0,7, tak ešte sme zahrnuli sem aj reštrukturalizáciu úveru z tej banky, ktoré nám dala na jeseň 1,15 a ešte sme to najpodstatnejšie, čo vysvetlí pani Barcíková, sme starý úver, ktorý máme v Prima banke, sme reštrukturalizovali. Tam bola podmienka, že budeme splácať v iných podmienkach od inej banky, tak 4% je tam pokuta. Čiže Prima banka si zarobí 28 000 len tak za jeden riadok, ale v konečnom dôsledku ešte skrátime úvery, tie reštrukturalizované na 6, niečo roka a budeme mať, ešte ušetríme pár tisíc eur na tom, takže je to jednoznačne výhodné a snažíme sa využiť túto situáciu aj dobre staviť s bankami aj bonitu mesta, lebo to, čo sme, viete, písali na konci roku, každý sa chválime, že sme boli vo finančnej kondícii podľa INECA 13, prvej 15 a tak ďalej, tak ono to má jasný dopad aj na túto ekonomiku, lebo bonita mesta Dubnica nad Váhom vzhľadom na 9-ročné hospodárenie je tak vysoká, že dostávame tieto nízke úvery. Dokonca, a môžem povedať také, že vo úverovom výbore ten 1,5 miliónový úver, čo sme brali, tak bolo 5 minút a to ešte dvaja zahovárali, aby to aspoň 5 minút trvalo, lebo nikto nemal k tomu námietky, takže prebehlo to dobre. Takže pokračujeme v tejto veci. Máme v pláne ešte reštrukturalizovať úver technických služieb. Tie majú niečo cez 3%. Tiež sa to tak bolo ako podpísalo v minulosti, takže tam sme dostali ponuku 1,75 a skončili sme na 0,96. Áno, Mariana, takže ešte toto budeme teraz doťahovať. Takže robíme si takú reštrukturalizáciu úverov, aby sme využili dobré postavenie rating mesta Dubnica nad Váhom, aby nás to stálo čo najmenej. Nech sa páči, pani Barcíková. Druhým bodom, ktorý je predložený na mestské zastupiteľstvo, je už spomínaná reštrukturalizácia úverov portfólia mesta Dubnice nad Váhom.
v roku 2007 a v roku 2010 boli mestu poskytnuté úvery jeden za účelom získania finančných prostriedkov na spolufinancovanie viac nákladov alebo vlastných zdrojov pri eurofondoch, kedy sa rozbiehali teda rekonštrukcie základných škôl, domova dôchodcov a tak ďalej. Viete, všetky akcie, ktoré boli financované spolu s eurofondami, bola tam spolúčasť mesta, vznikali tam aj samozrejme viac náklady, takže toto bol jeden úver a druhý úver bol v roku 2010 so splatnosťou, ten predchádzajúci bol splatnosť 15 rokov, tento z roku 2010 od Všeobecnej úverovej banky na kúpu nehnuteľnosti od Mestského futbalového klubu z roku 2010 mal splatnosť 10 rokov a končí v roku 2020. Keď zo záverečného účtu do správe je to poznačené, aké boli teda zostatky úverov k 1.1., respektíve 31.12. minulého roku. Počas roku mesto bez problémov splácalo jeden aj druhý úver, splatilo jeden, ktorý končil v marci. Ja tieto dva mesačnými splátkami 8.132 a 9.292 mesačne splácalo, samozrejme uhrádzalo úroky k daným úverom, nebol nejaký problém nikdy a vzhľadom na pohybujúcu sa alebo klesajúcu úrokovú sadzbu sme oslovili banky s požiadavkou o zníženie úrokových sadzieb. Bohužiaľ, Prima banka sa k tomu postavila takto striktne na našu žiadosť o konzultácie a respektíve následne o splatení úveru. Obratom odpovedali, že sú nadšení, ťažko povedať, súhlasia s týmto splatením úveru, pretože Prima banka sa v poslednom čase venuje alebo viac obracia na fyzické osoby, čiže má tam tú základňu fyzických osôb a s mestami moc ako usetovanie je. Preto sa prikročilo k osloveniu iných bank, v tomto prípade konkrétne vyhrala teda Všeobecná úverová banka, ktorá dala najlepšiu ponuku, aj s tým, že teda tam zahrnieme do výšky úveru ten poplatok, ktorý je 4% pre Prima banku. Ja len pred mestským zastupiteľstvom som vám doložila na stôl materiál, ktorý sa mení v tom bode 3, respektíve 3 alebo C. Tá výsledná úroková sadzba, ktorá je fixovaná počas celej doby úveru na výšku 0,93, pôvodne tam bola tá trojmesačný Euribor plus 0,7. Čiže týmto pádom vedenie mesta vyrokovalo fixnú sadzbu na celú dobu splácania. Celá doba splácania znamená v tomto prípade, by som povedala, kompromis medzi tými rokmi splatnosti 22 a 20, bude splatný v roku 2021, splátky narastú iba minimálne o nejakých 130 eur mesačne, ale klesnú úroky. Tam máme v tabuľke uvedený priemer, ktorý je za súčasných podmienok a teda ideme na 0,93. Len toľko k tomuto stanovisku alebo k tomuto materiálu dáva stanovisko aj hlavný kontrolór mesta, tak potom, pokiaľ nebudú otázky na mňa, alebo hneď by predniesla pani inžinierka svoje stanovisko. Ďakujem. Ešte to tu riadím ja. Nedávaj slovo. Ja nehovorím, že ono má, že by predniesla. Je dobre, takže aby ste vedeli, tá reštrukturalizácia, to, čo sme vám dali 0,7, to sme mali potvrdené z úverového výboru. A teraz sa dorokovalo ešte 0,93 s tým, že tých 0,7 mohli navyšovať pri zmene kvartálnej ako sadzby Európskej banky a tým pádom to, čo sa deje momentálne vo svete, v júni budúceho roku prestane Centrálna Európska banka tlačiť peniaze navyše inflačné, takže tam bude veľké riziko a teraz čo vidíte, čo sa deje, Čína padla do zásadne, prebytok peniazy na trhu, ropa padla, je dosť situácia zase taká, že ťažko bude predpokladať, aký bude vývoj. Tak sme sa rozhodli na tento istejšie o 0,2 väčší. 0,2 znamenajú skoro nič, ale 0,23, tak aby som bol presný, s tým, že bude fixovania celých 6 aj niečo roka. Takže nebudú nám môcť túto, aj keby sa hocičo dialo, nebudú nám môcť dvihnúť túto sadzbu 0,93, tak myslím si, že pri hociakom výkyve budeme stabilizovaní a môžeme pokojne splácať úvery a nebudeme sa stresovať s tým, že čo sa udeje na svetových trhoch. Euribor samozrejme ten môže vyletieť, ale zatiaľ predpokladáme, že sa bude ešte držať minimálne do konca tohto roku aj časť budúceho. Takže teraz dám slovo, Ekonomická komisia už povedala, že všetkým materiálom, či nie, tak nech sa páči.
Ďakujem. Ekonomická komisia na dnešnom zasadnutí prerokovala aj tento materiál a odporúča komisia Mestského zastupiteľstva schváliť uznesenie tak, ako je navrhnuté počtom hlasov 5 z 5 prítomných. Ďakujem. Vítam pána poslanca Dadu. Ako som ospravedlnil, že príde trochu neskôr, tak prosím, ak sa zúčastní hlasovania, tak aby ste skrutátorky vedeli, že by sme boli potom 13. Môžeme pokračovať ďalej. Stanovisko hlavnej kontrolórky, nech sa páči. Takže zmysel zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy hlavný kontrolór predkladá odborné stanovisko vždy pred prijatím návratného zdroja financovania ako úveru, kde preveruje dodržanie podmienok na prijatie návratného zdroja financovania. Pri posudzovaní sa vychádzalo z preukazateľných dokladov a za momentálneho stavu, aký teda do mesta sa vlastne hýbe k 31.7. z výpisov z úverov pri aktuálnom dočerpaní aktuálnych splátkach. Pred prijatím tejto reštrukturalizácie dvoch existujúcich úverov sa pri celkovej sume dlhu mesto pohybuje na úrovni 10,76% skutočných príjmov bežného rozpočtu za predchádzajúce obdobie a pri ročných splátkach sme na úrovni 2,21% z skutočných bežných príjmov predchádzajúceho obdobia. Konštatujem teda, že obe podmienky boli splnené na prijatie návratného zdroja financovania a na informáciu po prijatí tohto úveru, ktorým sa splatia dva existujúce úvery, tie ukazovatele sa vykynú, respektíve zmenia len minimálne pri celkovej sume dlhu na 10,84 a pri splátkach dokonca klesnú na 2,08%. Všetko, ďakujem. Ďakujem hlavnej kontrolórke, takže fakty sú jasné, dané. Má niekto otázky k pani Barcíkovej alebo do rozpravy? Ak nie, uzatváram rozpravu a dávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Návrhová komisia navrhuje uznesenie číslo 213/2015. Znení. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje za a prijatie terminovaného úveru vo výške 1 263 607,68 eur od Všeobecnej úverovej banky akciová spoločnosť za účelom splatenia úveru poskytnutého mestu Dubnica nad Váhom podľa zmluvy o terminovanom úvere číslo 27/2013-07, ktorú mesto uzatvorilo s Prima bankou Slovenskou akciová spoločnosť a za účelom splatenia úveru poskytnutého mestu Dubnici nad Váhom podľa zmluvy o terminovanom úvere číslo 508/2010/UZ, ktorú mesto uzatvorilo so Všeobecnou úverovou bankou a akciovou spoločnosťou. Za B. Zabezpečenie úveru vo forme vystavenia vlastnej blankozmenky mesta Dubnice nad Váhom a podpísania dohody o vyplňovacom práve k blankozmenke uzavretej medzi mestom Dubnice nad Váhom a Všeobecnou úverovou bankou. Za C. Výslednú úrokovú sadzbu fixovanú počas celej doby úveru vo výške 0,93% per annum. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Konštatujem počtom hlasov 13 uznesenie číslo 213/2015 bolo schválené. Ďakujem za hlasovanie. Pôjdeme k ďalšiemu bodu programu. Pod tlačou 3 je navýšenie úveru na rekonštrukciu materských škôl. Materské školy sme si dali do plánu, že pôjdeme otázku zateplenia a energetickej náročnosti. Predtým za 2 roky, za 3 sme robili základné školy. Tam šetríme až cez 40% nákladov na vykurovanie. Deti majú komfort, tak sme prešli aj na materské školy. Tuto kombinujeme úver a vlastné zdroje. Ako si spomínate, minulé zastupiteľstvo, ktoré nebolo deťom moc naklonené, tak sme prijali len úver z také, by sa celkom nehambili, 600 000. Pritom rozpočtové náklady, ktoré sme mali na tie školky, boli 1 200 000. Tak sme to dali zatiaľ do rozpočtu, sme schválili, takže tá druhá časť bude krytá úverom. Doteraz sme už tie školky aj urobili a
tie menšie a dve väčšie nás stoja. Zas pre pružnosť a nechcem už ako na úrad pre verejné obstarávanie nadávať, ale majú na všetko čas, tak zatiaľ ťahá už niekoľko mesiacov, vrátili nám vyradených naspäť do súťaže a všetko robia naopak ako majú, len aby sme nečerpali. To isté nám urobili s kaštýlom a podobné veci, takže teraz budúci týždeň už dúfajme bude elektronická aukcia aj na tie dve a budeme vidieť definitívne čísla. Zatiaľ sme dali do tohto objemu čísla na úrovni rozpočtových projekčných nákladov a zahrnuli sme tam ešte aj škôlku, ktorú voláme, že Reberiho pavilóna, no. Takže je to na Centrum 1, tá je už bola piatok skolaudovaná, takže je pripravená a môžeme týmto úverom ju kryť aj spätne finančne. Takže je tam refundácia nákladov dovolená. Dneska sme mali ešte aj riaditeľa banky do obedu, jedného z riaditeľov, ktorý to má na zodpovednosť. Takže môžeme aj tieto veci použiť. Takže celkové sme to napočítali na 750 000. Pôvodne malo byť 1 200 000 na tie 4 školky a táto piata nebola ani v tom zahrnutá. Tak teraz sa nám to podarilo robiť za 600 plus 751, 350, ešte tam predpokladám, že možno niečo ušetríme. No, takže navrhujeme, aby sme škôlky ako také dofinancovali z úveru a vlastné zdroje sme dali, ak ste si všimli, na vápkovú sálu a na tieto veci. Takže škôlky by sme mali zafinancované, mali by sme ich dokončiť tento rok a mali by sme už zimu šetriť. Tá kolaudácia pavilónu, ktorý predtým dali zubárom a podobne, naši predchodcovia na dobu neurčitú minimálne na 10 rokov, to bol vymysel najväčší, čiže na 10 rokov minimálne, tak sme nemohli s tým nič robiť, tak teraz sme sa dostali do takej pozície, že budeme ako jedno z mála miest na Slovensku, ktoré pokrie všetky potreby predškolského veku, požiadavky rodičov, čo je v dnešnej ekonomickej situácii veľmi dobré, nemusia sa nikde prosiť, dávať deti po rodinách, po babkách a tak. Takže my v tomuto školskému roku, ak máme teraz uzavreté čísla, tie sa uzatvárajú definitívne výkazom EDUSB 15. septembra, ale k dnešnému dňu, ako ma informoval šéf oddelenia školstva, pán Hanus, tak budeme mať deti pokryté aj niekoľko mesiacov pod úroveň 3 rokov. Čiže keď pozeráte v televízii všade je nedostatok školík, nedostatok všetkého. My sme nespali, my sme to začali robiť už prv a tým pádom viete, že sme už pred 7 rokmi robili na Podári celý pavilón a 8 už sme to začali hneď, ako som nastúpil po roku, tak sme si zabezpečili pri navrátili tie kapacity naspäť. Takže sme pripravení aj na ďalšie veci, keď budú reformy, lebo chceli vláda znižiť počet detí v škôlkach ako výsledok na tlak odborov školských, lebo čím menej detí v triede, tým viac zamestnaných učiteľov a vychovávateľov. Takže my by sme mali byť pripravení na tieto veci a preto už nebudeme ani ďalšie súkromné školky podporovať, lebo musíme využívať kapacity toho, čo sme my vybudovali, čo máme a bude to mať akorát viac náklady na mzdy, samozrejme tých pracovníkov, ktorých tam zoberieme. Takže aj túto by sme otázku materských škôl mali mať na najbližšie roky jasnú a ešte máme vo výhľade, uvidíme, ako budú eurofondy, ešte jednu dvojtriedku aj postaviť, lebo keď je to za 5%, sa to oplatí urobiť aj s krokmi do budúcna. Uvidíme, keď budú ešte legislatívne zmeny, lebo chcú urobiť povinnú predškolskú dochádzku, už nielen 5-ročných, ale aj o rok nižšie, tak tým sa tá kapacita bude stále ako využívať a malo by byť mesto Dubnica nad Váhom a jeho deti ako týmto zabezpečené. Nech sa páči stanovisko ekonomickej komisie. Ďakujem pekne. Ekonomická komisia prejednala prerokovaný materiál a odporúča mestskému zastupiteľstvu tento materiál schváliť počtom hlasov 5 z 5 prítomných. Ešte predkladateľke som nedal slovo, sa ospravedlňujem, ale keď už nám to tak pekne odsýpa, tak povedz ma Jana ešte, prepáč, že som si to nevšimol. Pán Rafaj na mňa mrkal.
evidentne vidíte na druhé husle, ale nevadí. Pán primátor povedal, ja si myslím, že takmer všetko, čo je v dôvodovej správe. Tam sme hovorili o tom, že mňa veľmi mrzí ten minulý rok, kedy sme mohli získať tých 1 200 000 úveru s tým, že tam bol ten prísľub takého benefitu vo výške 15% z poskytnutých zdrojov, čiže momentálne je to za tých 600 000 iba 90 000 pri splnení samozrejme tých kritérií, ale v tej dobe, keď sa to poskytovalo, bolo možné získať 1 200 000. Bohužiaľ, my sme jednali s Slovenskou sporiteľňou s tým, že by to bolo, preto je ten materiál aj nazvaný zvýšenie úveru u Slovenskej sporiteľne, s tým, že by sme sa do toho, voláme tomu úsetu, boli dostali, hej, aby sme získali tieto zdroje, ale oni v tej dobe, kedy toto poskytovali, samozrejme boli mestá a obce, ktorí si zabezpečili finančné prostriedky v potrebných zdrojoch a ten budžet, ktorý na to mali určený, už je vyčerpaný, nie je možné sa do toho dostať, čiže tento úver, ktorý bude na tých 750 000, už nebude so žiadnym profitom, hej, pre mesto, ale teda s úrokovými sadzbami, čo možno najvýhodnejšie boli oslovení, boli dnes tam do obedu pán prednosta, aj pán primátor, respektíve pán primátor a pán prednosta, atakovali zástupcov Slovenskej sporiteľne s tým, aby tie úrokové sadzby boli pre mesto čo najvýhodnejšie. A pán inžinier Lacko teda slúbil, že pošle návrh zmluvných podmienok. Ja sa priznám, že ho mám na maili, a keď som prišla po komisii do kancelárie, tak mi svietila správa od pána inžiniera Lacku, ale už som to nestihala, lebo som išla sem, bolo 3 hodiny. Neviem, aké sú tam podmienky. Takže to by bolo asi všetko. To dofinancovanie bolo povedané, z 1 200 000 sme 170 000 urobili z vlastných zdrojov, zostalo 1 030 000, 600 000 je pokrytých. Z minulého roku zostáva 430 a 320 000 zhruba je ten pavilon pánovi Remlím, hej, takže je to spolu 750 000, o ktorých sa momentálne jedná. Len toľko, ďakujem. Tam by som ešte poznamenal aj to, že to minulé mestské zastupiteľstvo tými odbornými rečami, ktoré boli, čo často nemalo hlavu petu, tak nás pripravili, keby sme si vtedy požičali, tak sme o 100 000 mohli dostať bonifikáciu z Európskej investičnej banky za to, že šetríme energie. Takto sme tu boli hrdinovia, sme sa tu vadili a 100 000 si môžu zobrať ako za uši tí, ktorí poslanci hlasovali tak, ako hlasovali. Tak to je len preto, keď som vás aj predtým radil k zodpovednosti, dajme si fakty, povedzme si, tak treba využiť každú vec a nie sa tu hrať na žabomyšie vojny a tí, čo mali najviac reči o efektívnosti a tak si urobili pomník za 100 000. To ani u Dadovcov nie taký drahý, však za 100 000. Aby sme to trochu rozveselili, tak aby sme si naozaj vždy uvedomili, že keď sa dajú argumenty na stôl, že tú zodpovednosť máme dlhodobú, to nie je otázka na 1 rok, na 2, ale takto nás to dobehlo a sa nám dneska aj nie, že vysmiala, práve to si myslíte, že ostatní sú hlúpi, tých 15% využijú. Takže to sú tie rozhodnutia, ktoré nás často dobiehajú, keď sa robia neodborne a s krvavými očami, nie so zdravým rozumom. Dobre, nech sa páči, tam sme mali stanovisko. Ty budeš? Nech sa páči, hlavná kontrolórka. Takže ešte raz, tie ukazovatele sa teda nemenia. K 31.7. som ich spomínala už pri prvom úvere. Po prijatí tejto výšky 750 000 sa nám zmenia, nakoľko pri tom prvom sa nám nemení, sa jednalo o reštruktúru, čiže vyplácanie tých starých. Tu nám trošku vzrastie zadlženosť na 16,49% skutočných bežných príjmov za rok 2014 a pri ročných splátkach vrátane výnosov sa budeme hýbať na úrovni 2,78% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho obdobia, čiže opäť sú obe podmienky splnené v prípade teda plánovaného úveru zo Slovenskej sporiteľne vo výške 750 000. Ďakujem. Takže len aby sme si ozrejmili, 60% je zadlženosť bežných príjmov, my máme koľko signálov? 16, 20 máme ponoči. Takto, to je momentálny stav 31.7. a plus 750 navýšenie, lebo nemáme tam dočerpané ešte nejaké veci, čiže to je aktuálny stav. Dobre, aktuálny plus toto, čo schválujeme, tak my sme hlboko na 1/3 zhruba toho, čo je zákonom povolené a čo sa týkalo to, čo povedala hlavná kontrolórka, tam 2, neviem koľko, tak tam je 25 limit.
bežných príjmov. Takže tam sme na 1/10 na hrubo podľa zákonu určenej. Takže napriek tomu, že vyzerá, že si požičiavame, tak my sme v normách, lebo ten jeden úver starý 27.3. skončil a tým pádom sa stále dostávame do toho, že hospodárime efektívnejšie, hoci sme si nabrali aj nejaký úver navyše, tak mali by sme to bežne ako robiť, a keď si zoberieme tie úspory energetické, ktoré tam budú, tak tým pádom sme sa dohodli aj na tom, že školky, tak ako sme to robili na školách, že niektoré veci, nedorobky a tak ďalej sa môžu potom vykrývať aj z toho. Včera som ešte rozhodol, predčerom lepšie povedané, aj sme boli pri kolaudácii v piatok toho pavilónu. Boli sme pozrieť aj priebežne, ako sa robí ďalkované pracovisko číslo 29, to patrí pod školku na Rozptyle. Takže tam sme tiež mali podľa týchto projektov naprojektované len zateplenie a takéto veci, ktoré súviseli s energetickými úsporami, ale rozhodol som, že tam dorobíme aj tieto dve toalety, umývárky a takéto veci. A mali by sme dve nové miestnosti, takto a jednu starú, tak dali sme tam aj podlahu a lokle vymeniť. A to už máme všetko zahrnuté zhruba v týchto 750 000, takže mali by sme tú školku mať tak, že do mesiaca, aj keď dodávateľ krútil hlavou, že čo to chceme za 2 týždne a tak sme sa nejak dohodli, do konca septembra to bude, dohodli sme sa s riaditeľkou školky, všetci tam boli, šéf školstva, a urobili sme to tak, že ešte dotiahneme tú školku. Nech je to už urobené tak, že máme pokoj na dlho, nie aby nám v jednej miestnosti, jedny kúpeľky, tie záchody, toalety, umývárky, aby nám tam svietili. Takže to už je zahrnuté takisto v týchto peniazoch, takže všetko by sme mali viac menej zvládnuť tak, aby sme v krátkom období a do konca roku všetko mali hotové a detská aby mali prostredie, budú mať ďaleko komfortnejšie, ďaleko lepšie. A myslím si, že sme operatívne vyšli v ústretí tým požiadavkám, aby sme už mali otázku školstva viac menej až na drobné veci celú vyriešenú. Má niekto ešte otázku na pani Bacikovú? Ak nie, ukončujem rozprávu, dám slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Návrhová komisia predkladá uznesenie číslo 214/2015 v nasledovnom znení. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje za A. Zvýšenie úveru od Slovenskej sporiteľne na rekonštrukcie materských škôl o 750 000 eur, za B. Rozpočtové opatrenie spočívajúce vo zvýšení kapitálových výdavkov a finančných príjmov o rovnakú sumu, to je 750 000 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Kto sa zdržal? Kto je proti? Ďakujem. Konštatujem, počtom hlasov 13 bolo uznesenie číslo 214/2015 prijaté. Ďakujem. Týmto by sme ten oficiálny program mali ukončený. Viete, sa stala tá veľká tragédia v Slávnici, alebo lepšie povedané na Vršacom. Aeroklub Dubnica, aj keď je v Slávnici je náš, dubnický, založený bol u nás, tak bolo tam veľa aj našich známych, aj z ostatných miest. Boli tu primátori včera aj, čo mali svojich, mestský policajt, tam bol jeden z Martina, tak bol primátor Renčiar a viaceré, tak to sa to poskladalo. Tak by som hlavne na to, že je to v našom regióne, že tá tradícia aj tu a to nešťastie poskytla aj Dubnica nad Váhom a celý región, tak by som vás poprosil o symbolickú minútu ticha na ucnenie ich pamiatky. Sme vlastne vyčerpali dnešný program. Čaká nás 22. ročník folklórneho festivalu. V podstate dneska začíname vystúpením prvých súborov. Dneska sú Ránovčania v Kaštieli. Tak by som chcel všetkých pozvať na folklórny festival. Poslanci dostali
Dostali ste, dúfam, áno, lístky na všetky 3 dni, 4 lepšie povedané na dnešný program, na všetkých 4 dní. Volili sme takú taktiku, že aj ostatní občania za 10 eur si môžu kúpiť na všetky 4 dní permanentku, čo si myslím, že na všetky predstavenia nepredstavuje žiadnu veľkú záťaž, keď len na Radošnicov dávame po 12-13 eur na 1,5 hodinu, takže pozvite aj ostatných, mali by sme to zvládnuť, program ste dostali. Máme tu, nie sú to len folklórne slávnosti, keď na to sú citliví naši folkloristi, lebo to oni založili, ale už to považujeme aj za dni mesta. Máme tu delegácie všetkých družobných miest, ktorí sa zúčastnia aj z prievodu mestom. Budú, primátori ešte nevedia, budú folklórne ten sprievod, čo máme ráno od 10. do 11. z parkoviska dole pri Šangaji až hore na BCčku, tak sme dali urobiť vyšiť pekne lajblíky dubnické podľa originálnych predloh, tak to im dáme, nech trochu sa cítia dubničania aspoň v tom sprievode tú hodinku. No a samozrejme to končí potom aj veľkým gala programom o 15:00 v nedeľu. Takže ešte raz vás všetkých pozývam, myslím si, že to bude dobré. Scéna Mikuláša Semku bude len jeden deň trvať v Kaštýli. Národné osvetové centrum, všetci smudrujú a všetci by chceli byť v komisiách, ale nikto nechce nič pomôcť urobiť. Tak teraz sme si to nechali tak podľa seba. No bude ohňostroj 22:50, aby sme ich krikúňov vyhoveli a do 22:05, tak tam budeme mať určite asi 2 takých starých, 3, čo povedia, že strieľame v noci. Ohňostroj bude zás muzikálny, tak ako býva, bude možno ešte o niečo krajší. A myslím si, že veľa ľudí chodí tu do Dubnice nad Váhom, čo sa stretávam. Rodina, známi práve počas festivalu aj počas týchto, a ten ohňostroj takisto robí obrovskú reklamu Dubnici nad Váhom. Takže všetkých vás pozývam, dúfajme, že to dopadne dobre, počasie by malo byť až moc teplo trochu, nemusel až toľko prikúriť, ale vždy lepšie ako keď prší. No, mali by mať v Prejtej aj hody, áno, teraz je to tak, áno, tak uvidím, ako by som sa tam na chvíľku ešte, ak budem trochu vládať stať na nohách v nedeľu večer, dobre, že by sme tam nabehli ako každý rok. Ráno sa zastavím na chvíľku na chovateľskej výstave. Bude? Nie, už padla? Dobre, ja som nebol tu včera, ja som bol v zahraničí. Áno, aby si nenakazili navzájem. No s Bohom, tej dotáciu budú musieť vrátiť. Ale nie, to nech si lieky kúpia tie zvieratka na to, aby sme len to rozumne vyčtujme dobre, takže mali by sme to ako všetko zvládnuť dobre, tak tam mám aspoň 1,5 hodiny tých, dobre. Takže ešte raz všetkých vás pozývam, zabavte sa, urobme si dobre meno Dubnica nad Váhom, nech sú naši obyvateľia spokojní a nech nám to všetko dobre dopadne. Ďakujem vám za účasť a oficiálne uzatváram dnešné 11. neplánované zastupiteľstvo v tomto volebnom období. Ďakujem za účasť všetkým prítomným.